Sledujete prvú predvolebnú debatu to, tohto týždňa. V dueli sa stretnú zástupcovia SNS a aliancie. Majú každý 10 minút na to, aby vás presvedčili, že práve im máte dať 30. septembra svoj hlas. Vítajte. Tak ako v každej relácii, najprv si našich duelantov predstavíme. V štúdiu dnes s Tomášom Tarabom pochádza z Modry pri Pezinku. Je to súčasný poslanec z Národnej rady. V roku 2020 sa prekrúškoval z kandidátky Kotlebovej LSNS. Do júla bol predsedom strany Život Národná strana. Za poslanca Národnej rady teraz kandiduje za SNS pod číslom 5. Vitajte. Ďakujem pekne. No a druhým duelantom je Atila Pál, je manažér a pochádza z obce Jesenské. V parlamentných voľbách 2020 kandidoval za stranu Most Hit z miesta 138 za poslanca Národnej rady. Teraz kandiduje z 5. miesta. Vítajte v štúdiu tiež. Ďakujem pekne, dobrý deň, prajem. Jona pre pravidla ešte poviem, že obaja máte 10 minút, či časomieru vidíte aj vy a uvidie počas diskusie aj naši diváci. No a pre divákov poviem, že môžete aj vy dnes počas tohto duelu rozhodnúť o tom, že kto vás, kto vás viac presvedčil a hlasovať môžete na webe teatri.com. Tak klikajte. Môžeme začať teda diskusiou a začnem vám i pán Taraba, že ste poslancom Národnej rady. SNS má v posledných prieskumoch už takmer 6%, prípadne presahuje tých 6%, 6 hranicu. Na rozdiel od maďarských strán, ktoré sa viac roztrieštili, vám spájanie pomohlo? V SNS ste mali nejaké zásadné otázky, kde ste možno neboli nejako názorovo jednotní, alebo ako vyzeralo to spájanie, ktoré sa vidíme v tých prieskumoch, že sa oplatilo? To spájanie začalo niekedy v novembri minulý rok, kedy s Andrejom Dankom sme sa zhodli na tom, že na, historicky najstaršia národná strana, ktorá má 150 ročnú tradíciu, si zaslúži byť v parlamente. Ja som pánovi predsedovi ponúkol takú víziu, že SNS by mala zohrať historickú úlohu práve v týchto voľbách, že by otvorila kandidátku aj pre nečlenov, čo nakoniec sa stálo týmto spôsobom to aj chce naozaj vyzdvihnúť a oceniť, že SNS sa stala takou prirodzenou nejakou, nazvem to loďkou, ako keby, kde sa mohli umiestniť aj ľudia, ktorí nie sú členovia SNS, ale majú úplne, by som povedal, rovnaký tak, takú, takú kultúrnu, politickú a, a ideovú rovnakú identitu a bázu. a vidíme, že to, že to zafungovalo. SNS dnes je jediná národná strana, ktorá má široký koaličný potenciál a kto chce voliť naozaj zmenu po voľbách, tak hlas daný SNS je ten najistejší, pretože my úplne otvorene hovoríme na rozdiel od nejakého KDH, že my nepojme do žiadneho spojenectva s politickými stranami, ktoré napríklad na Slovensku chcú presadzovať 71 národov do škôl a ktorí tu tvrdia, že miesto tehotných tie, žien sú tehotné osoby a podobne. Takže, takže v tomto my máme úplne jasno. Na druhej strane nechceme Slovensko vykoreniť zo žiadnych euroatlantických štruktúr, takže hlas pre SNS je národný vlastnecký hlas pre politiku na národnom sociálnom a konzervatívnom princípe. Myslíte, že ľudia to ocenili. Aj k tomu, spra k tomu spájaniu, aj k programu, pán Pál, posledné prieskumy vám merajú 3%, čo zatiaľ na vstup parlamentu nestačí. Vaši ostatní kolegovia v maďarských stranách majú ešte menej. Tak tá otázka znie, či ste nemali ísť napríklad štýlom Andreja Danka spojiť všetky malé maďarské strany, pretože máte jedného voliča a jednu cieľovú skupinu, tak či nebolo rozumnejšie sa spojiť, aby ste možno mali po tomto volebnom období konečne ako Maďari v parlamente zastúpenie? Pokiaľ ide o prieskumy, tak posledný bol od fokusu zverejnený včera, čo nám meralo 36 6%. To je takmer dvojnásobok toho, čo si zvyšné dve strany s maďarskou účasťou dokopy majú. Ale polis nám dokonca zabilne meria už 5 krát na 5 Veď, Pokiaľ ide, ide o jednotu Maďarov, našou snahou to bolo. Veď samý názov strany to zrkadluje. To ale keď niektorí naši bývalí kolegovia majú iné záujmy a no, na spolupráce si zvojili odchod od nás, oprivniť nevieme. Prieskumy však ukazujú, že nám to prospelo. Spej jednotnejší, odchodlanejší a som presvedčený o tom, že stejná aliancia od októbra bude v parlamente. A môžete aj konkretizovať, prečo sa možno tie maďarské strany ešte viac roztrieštili, ako, ako, boli, kde je vlastne problém, keďže máte asi ten jeden jediný cieľ, aby si to zastúpenie v parlamente mali, aby si presadili veci pre Maďarov. chápem vás, podľa mňa, podľa môjho mňa, názoru, maďarská strana, ale maďarská kandidátka iba jedna existuje, a to je Sevečiek Aliancia. A tí, že prečo odišli od nás, keď sme boli spálenia spojené, tak treba sa pýtať ich. Máte, ja to neviem odpovedať. Učite ste pri tých rokovaniach, boli máte možno iný názor na maďarskú politiku, pretože aj toto je u nás vlastne problém. Časť obyvateľov napríklad kritizuje politiku Viktora Orbána, ale napríklad vytvrdíte, že byť s Fidesom, ktorý je vo vláde, je proste rozumné, aby sme nejakého partnera mali. Je to normálna otázka, ja, lebo ja, naozaj ja, tá časť, časť obyvateľov kritizuje tú politiku, tak čo si o tom myslíte, ak by ste zastúpenie v parlamente mali, akým smerom by ste sa možno uh, posunuli? Tak my v strane máme aj konzervatívcov, aj liberálov. Nie úto liberálov, ale liberálov. Ja osobne som konzervatívny, ale my neriešime ideologické otázky. A my nesiahame do politiky iných štátov nie, sme, nie som zahraničný politický analytik, aby som to komentoval. Pán Taraba, Maďari sa uchádzajú miesto v parlamente. Vy nachádzate nejaké spoločné témy spolu s nimi, ak by boli v parlamente, či by si vedeli nejako, nejako, spolupracovať? Pozrite, bolo to na sneme SNS, Andrej Hlinka svojho času povedal, že tisícročné manželstvo s Maďarmi nevyšlo, musíme sa rozísť, ale ja by som zdôraznil, že tých tisíc rokov je strašne dlhá doba na to, aby sme mohli povedať, že to spolužitie bolo iba o negatívach. Práve že ja som jeden z tých politikov, ktorý nemal problém sa otvorene zastať Maďarska, keď boli vystavení kritike tých liberálnych kruhov z Bruselu za to, že si prijali svoj vlastný školský zákon, kde napríklad chránili deti predtým, aby boli vystavení tej progresívno-liberálnej sexuálnej výchove a adresoval som to Viktorovi Orbánovi, ministerka správdlosti mi odpísala a poďakovala za tú podporu. My sme odkazaní na to, aby sme poprvé tu absolútne v súzvuku spolužili. Ja som veľmi rád, že také tie separatistické tendencie na strane nejakých časti maďarských politikov na Slovensku už dnes nenakádzajú živnú pôdu ani medzi maďarskými voličmi na juhu Slovenska. No a to, ako dopalíte tie maďarské strany, že sa rozhadali, ja si myslím, že to je úplne nedôstojné pre týchto voličov na juhu Slovenska. Ja si myslím, že keď si aj pozrú obyvateľia juhu Slovenska, ako strašne málo sa urobilo na juhu Slovenska za 30 rokov, pozrite sa, ako vyzerá gamer, lúčenie, celá táto lokalita. Proste maďarskí politici, ktorí ich zastupovali, sa na juh Slovenska de facto vykašľali. Takže ja si myslím, že dnes títo ľudia majú dôvod úplne v klude voliť napríklad aj našu stranu. My máme veľmi silný pronárodný síce aspekt, ale na druhej strane sme za to, aby ja osobne presadzujem, aby napríklad sa vytvoril aj spoločný nejaký rámec pre podporu takej spoločnej, by som povedal, osvetovej činnosti o našich spoločných dejinách aby sa nehovorilo o tých negatívach. No a máme program na podporu vidiek veľmi silný máme akce na, na polnohospodárstvo, na rozvoj infraštruktúry na to juhu Slovenska. Aj k tomuto programu. To znamená, to, znamená, toto už dnes chcú aj občania na juhu Slovenska a ja aj touto cestou si myslím, že práve prájem im, aby boli v parlamente, ale už dnes to skôr vyzerá, že to je vyhodený hlas a ak títo ľudia žijúci na juhu Slovenska nechcú naďalej trpieť najväčšou emigráciou, pretože paradoxne juh Slovenska je najviac postihnutý emigráciou a čo bolo aj vidieť na znižených počtoch príslušníkov aj maďarskej národnosti, tak myslím si, že ak si pozrú náš program títo voliči, tak Uh, úplne v kľude môžu voliť aj našu stranu. Dostanem sa ešte k tomu programu, len poviem, že máte 5 minút a 57 sekúnd a pán Pál má 8 minút a 30 sekúnd, tak aby si nejako rozumne hospodárili, aby sme sa aj dostali k iným Jasne. témam. Tá otázka, ale ešte v tejto súvislosti s maďarskou politikou znie, že niektoré, nejak, nejaká časť médií a časť politických strán tvrdia, že uh, Robert Fico a Smer nejako spolupracuje s Viktorom Orbánom, aby mu pomohol k, k lepšiemu výsledku a tak ďalej. Myslíte si, že že tá maďarská strana a maďarská politika zasahuje do tej slovenskej politiky tak, aby ovplyvnila výsledok volieb. To sú skôr konšpirácie, ale je úplne jasné, a my to hovoríme tiež, že musíme, sme odkazy na to, aby sme s Maďarskom skôr spolupracovali pri obhajobe spoločných záujmov, ako je napríklad ochrana vonkajších hraníc voči Bruselu, napríklad postaviť sa proti tým tlakom, čo sa týka aj v tých kultúrno-etických otázkach. My sme prirodzený spojenec, takže to všetko nad to je skôr konšpirácia. Posledná otázka k tejto, k tejto téme. Pán Pál, ako vnímate tejto tvrdenia Viktora Orbána o tom, že sme otrhnutí? územie, o, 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 o tom, že je tu nejaký prúd protinárodným hodnotám a liberálny mainstream, niečo by sa zmenilo, ak by ste v parlamente boli? Alebo ako sa k tomu staviate ako aliancia? Vnímam to ako maďarský pohľad na našu históriu. nám Tri nastolil nové hranice, prek prekreslil a historické mapy. Na čom sa shodneme? Z toho časť Slovenska môže byť vnímaná z pohľadu maďarskej histórie ako otrozné územie. Ja to rešpektujem, že takto to nazval. Nechcem to nijak hodnotiť. Robiť to bytočný cirkus a vyvolávať národnosti vážne považujem za nezodpovedné. Slovensko Slovenské členov EÚ, NATO, to sú celky, ktoré garantujú územie členským štátom. Hranice sú nemenné. Tým je povedané si myslím všetko ja som sa aj teraz pre tú diskusiou vás pýtala, že čo si o tom myslíte. Tie včerajšie a sobotnejšie vyjadrenia cirkvi k tomu, ako sa majú nejakí voliči postaviť k voľbám, koho majú voliť a upozorňovali. síce nemenovali strany, ktoré nevolili, ale upozornili na to, že ako si správne vybrať a nevoliť strany, ktoré presadzujú nejakú gender ideológiu a registrované partnerstvá a podobne. Čo si myslíte vy o tom, že vôbec církev zasahuje takto do volieb konkrétne menuje um, nepriamo koho nevoliť? Tak je, je to pre mňa čudné, lebo takto ešte nerobili, ale v doktoríve sa my s nimi súhlasím ale nechcem nazvať žiadne strany, koho voliť, koho nevoliť. To, koho nie to nie, netvrdím, že vy máte povedať, koho voliť. Ja si myslím, že však vy poviete, že treba Jasne. voliť iba ale tá otázka znie tak, či by mali možno, možno, zasahovať a aj napriek tomu, že ste tvrdili na začiatku, že máte v strane aj nejakých konzervatívcov, aj liberálov. Nevyhnete sa, ak budete v parlamente takýmto témam, sa nevyhnete a určite na stole budú. Nech tie strany budú v koalícii, v opozícii, je to jedno. Takéto návrhy zákonov v parlamente na stole budú. Takže či viete a či ste jednotní v tomto, ako sa valianci k tomuto postavíte? Mm, väčšinou sme jednotní, ale sú jednotlivci, ktorí s nami nesúhlasia. Ale väčšinou nám ide o konzervatívne myšlienky. Máte o dve minúty viac ako pán Taraba, začnem preto vami. Um... Otázne je, ako bude po voľbách riešiť aj parlament, aj vláda migračnú vlnu, ktorú na Slovensku máme. Čelíme tomu už niekoľko e, týždňov, ak by ste boli v parlamente alebo vo vláde. E, ako by ste možno vy e, riešili tento problém aj v súvislosti s tým, že vlastne e, ste blízko pri hraniciach, a asi ten, ten problém vnímate nejako, nejako vážnejšie. E, Mám to ako problém číslo jedna súčasť súčasnosti. O to viac jasne ukazuje, ako súčasná vláda. Pani prezidentky Čaputovej nevie čeliť reálnym hrozbám. dlhé mesiace sme poukazovali, poukazovali tento problém, veď už naša strana už začiatkom júla tohto roku vyzvala vládu Slovenskej republiky aj miesta znútra, aby začo začali robiť. Ale, ale nechaj to tak. Je to problém, ktorý pramení ešte z roku 2019. Keď predchádzajú, vláda prijala legislatúru, ktorá vydáva dokumenty migrantom, že majú voľný prehyb v štátoch Európskej únie. Myslím, že zodpovedný politik, zodpovedná strana hľadá spôsob, ako problém riešiť. Namiesto toho vidíme, že si volí bytku v žiadnom živom prenose. Aliancia v parlamente určite určili riešenie toho problému, veď tým zápasia aj práve južné regióny, ako aj pán Trado povedal. Ako odoberanie, vydávanie dokumentov, a v prípade ako je posilnenie ochranu hraníc. Ale nie len slovenských hraníc, ale aj šengenských hraníc, lebo iba v Maďarsku sa urobilo popletenie a inde nie. Tedy ho Orbána kritizovali a vidíme, že aký je ten problém. A najhorší problém je to, že niektorí predstaviteľia Európskej únie ešte podporujú príliv Migrantov. Z tejto vašej odpovede mi vyplýva, že viac menej súhlasíte skôr so smerom a s tým, že by sa mali obetovne nejako zriadiť kontroly na hraniciach. Otázka je, či na to máme nejaké kapacity, ale tam smeruje tá moja otázka, či súhlasíte s tým, že by sa práve na vašich hraniciach zvýšili kontroly, prípadne nejako by sa zavreli hranice a kontrolo, kontrolovalo by sa auto za autom? Hranice by som nezavrel, to by som nepovedal, takže presne súhlasím smerom. My máme svoj program, svoje myšlienky a v prípade potreby určite áno by som zavrel hranice. Treba však myslieť na tých, ktorí pracujú v prísaných oblastiach a v inej krajine. Oni nemôžu doplatiť tá neschopnosť Slovenska zabezpečiť pokoj a kľud v vlastnej krajine. Pán Pál hovorí, že v prípade potreby by zavrel hranice. Vy by ste, pán Taraba, zavreli hranice alebo respektíve obnovili by ste kontroly na hranicách na našom maďarskom území? My v tejto veci aj zvolávame zajtra mimorednú parametru schôdzu. Jediné riešenie je vydať nariadenie vlády o formálnom zavretí hraníc. To neznamená, že na každom metri musí byť teraz policajt alebo vojak. A to formálne zatvorenie hranice znamená, že ktokoľvek v danom režime prekročí ilegálne hranicu, musí byť zaistený podľa zákona a nemôže mu byť vydané žiadne potvrdenie, aby tu mohol zostať na území Slovenska. To je jediné riešenie, to je to efektívne, robia to robia to Rakúšania. Obávam sa, že ak my nič nebudeme nadalej robiť s migráciou, tak za chvíľu zavrú hranice Češi a česia a Rakúšania nám. Zostane potom celá tá, tá skupina 10 tisícov ľudí na Slovensku a to je pre nás neakceptovateľné ako vnímate tie tvrdenia aj policajného prezidenta o tom, že nemáme dostatočné kapacity ani financie na to, aby sme postavili policajtov a vojakov na hranice, aby kontrolovali? To je len dôkaz jeho totálnej neschopnosti a skôr tomu, že nerozumie problematike, pretože keď zatvárali počas covidu dokonca celé okresy na Slovensku, tak zrazu tých policajtov mali a keď zatvorili počas covidu hranice s Polskom, s Maďarskom, s Českou republikou, nepúšťali sem vlastných občanov Slovenskej republiky, tak zrazu vtedy 140 tisíc policajtov nechybalo nevie, čo má s touto krízou robiť. Celý Hamran sa nikdy nemal stať prezidentom policajného zboru, čo je vyjadrenie bránu bezpečnostného výboru. O nemá ani na to kvalifikáciu ani predpoklady a toto je výsledok. Posunieme sa od tej migračnej uh, témy ďalej. Otázka znie, uh, ak sa SNS dostane do parlamentu, prípadne do vlády, čo budú absolútne prvé kroky strany, čo budete chcieť presadiť, aký problém hasiť, alebo aké budú prvé, prvé týždne, ak sa dostanete do parlamentu? Ja chcem veriť, že do jedného mesiaca musí byť vláda zložená aj s programom vyhlásením, pretože tu je niekoľko časovaných bomb. My musíme od prvého prvého okamžite nastaviť novú cenovú politiku pri cenách energii, pretože tento rok je vykrytý vďaka subvencii, ktorú máme z nevyčerpaných eurofondov výške 1,5 miliardy, preto niektorá časť obyvateľstva to nepocitila. Počúvame, že o 80 až 110 majú ísť plyn, elektrina, e, problémy. Včera mi volala pani, od 1,5 úroku sa dostala na 6,5 pri hypotékach. To je proste druhá rána pre ľudí. E, no a potom sú zákony, ktoré musíme v programovom vyhlásení presadiť. E, napríklad, čo sa týka okamžitého riešenia problémov v zdravotníctve. Chceme nakopnúť výstavbu infraštruktúry. Minulý rok sme postavili smiešných 10 km diaľnic. Viete, my sme násmech v celej Európe. Na no vrchole je, že sme mali na stole 1 miliardu eur na výstavbu nových nemocníc a prepad de facto tie peniaze nevedia byť vyčerpané. Takže tých vecí je tak neuveriteľne veľa, že že to by sme tu boli do rána, ale my v SNS máme úplne jasne v tomto programe, čo treba robiť. Takže sú aktuálne témy, o ktorých sa vlastne aj teraz uh, pred voľbami už niekoľko týždňov hovorí. Takže to zdražovanie... Uh, to sú aktuálne témy, ktoré ak okamžite tam nepríjmeme rozhodnutie, lebo odor nič nerobí, vrátane tej migrácie, tak potom ľudia uh, to nerozdychajú od prvého prvý. Pán Pálo, rovnaká otázka na vás. Ak sa dostanete do parlamentu... Um, Aké by boli prvé kroky, alebo kde vidíte tie, tie najsilnejšie piliere vo vašom programe, ktoré by si ako prvé chceli presadiť? Tu problémy Maďarov a Slovákov sú rovnaké. Čiže ekonomické, infraštruktúrálne, zdravotnícke problémy. Ale pre nás sú dôležité aj národnosti, garantovanie a dodržovanie ich práv. Či už ide posilnenie jazyka na úradu, úradný jazyk krajov, kde žijeme, a spravodlivú zmenu zákona, o dvojitom občanstve, ako to bo, bo, bolo to pred ro rokom 2010. A ešte zmena preambily ústavy, nám je osto, my národ slovenský, tam by sme chceli, že my občania Slovenskej republiky, tú zmenu z národnostného princípu sprejesť na občianský princíp, aby ho mohol by som ešte ďalej pokračovať pokojne môžete ďalej pokračovať. Ja sa zatiaľ dopýtam k tomu, čo ste, čo ste povedali. Tá zmena tej ústavy na my, nie je národ slovenskej, ale my občania Slovenskej republiky. Máte v programe napríklad dvojazyčné dopravné značky, úplná dvojazyčnosť, železníc, digitálna administratíva aj v maďarskom jazyku online na celom území krajiny. Sú toto najväčšie problémy Maďarov, ktoré teraz chcete riešiť. Nemali ste zastúpenie maďarskej menšiny v parlamente v tomto volebnom období, takže nemáte väčšie problémy ako, ako riešiť práve dvojazyčnosť železníc dole na juhu, či naozaj je toto nejakou prioritou. Áno, máme aj väčšie problémy, ale to je našou priori prioritou. Žijeme na Slovensku, my, my sme tu menšinová národnosť, my, my sme tu menšina a keď máme svoje povinnosti, máme ísť mať také isté práva ako aj povinnosti. Dobre, a čo sa týka nejakých iných problémov, aké máte na juhu, možno nejaká infraštruktúra, čo iné, okrem, okrem ešte možno jazyka, ktorý by ste chceli zmeniť v našom systéme, by, čo by bolo to ďalšie, čo by ste chceli presadiť? Tak, ako viete, na južnom a na východnom Slovensku sú zdaj za regióny na Slovensku. Presne to juh a východ. Ja ako vychádza z toho, že som stavebný inžinier, ja by som hneď začal riešiť infraštruktúru, lebo s tej infraštruktúrou súvisí všetko, Cesty sú v dezolátnom stave. Nemáme rýchlostné cesty, nemáme diálnice. Keď nemáme tie cesty, tie diálnice, nemáme infraštruktúru, ako sem pritiahne investora. Nezamestnanosť je najvyššia v južných regiónoch. Veď viem, že aj u nás skoro 10% na nezamestnanosti v okresi, ako pochádzam od Rimavskej soboty tak to sú najväčšie problémy. Ale to musíme s tým začať. Ale prvoradé je, ako som aj povedal aj predtým, riešiť problém s tou migráciou. Treba si dať rozdiel, či je to migrant, alebo utečeniec. Treba si to rozdeliť, lebo to neúnosné je, že každý sa narodil ten istý deň, ten istý mesiac, ten istý rok a každý sa volá rovnako. A nevieme ich identifikovať. A každý zo Sýrie. A to je trošku také čudné. Takže budete sa venovať vašim témam, ale aj migračnej vlne. Spomínali ste aj nejaké uh, zdražovanie, ekonomickú uh, situáciu. Myslíte si, že ak budete v parlamente, tak uh, budete mať dostatočnú možno podporu naprieč, poslanec, od naprieč politickým spektrom na, na takéto zmeny, ako napríklad ste spomínali tú zmenu, zmenu v preambule? tak ja si myslím, že keď sa dostane do parlamentu, budeme o tom debatovať, budeme o tom rozprávať a, a môžeme na to mať podporu. Pán Taraba, maďarská menšina sa stiažuje na to, že na juhu nemajú napríklad vybudovanú infraštruktúru. Vy vo svojom predvolebnom programe píšete, že podporíte miestnú a regionálnu, regionálnu štruktúru pre rozvoj turizmu. Otázka z nič, budete myslieť práve aj na juh Slovenska budete napríklad v takýchto otázkach, ak sa aliancia dostane do parlamentu, spolupracovať takýchto kľúčových uh, veciach. My to budeme presadzovať bez ohľadu na to, či oni tam budú alebo nie. My to máme uh, v zákonnom programe. Uh, ťahať niektorú formu infraštruktúry cez juh Slovenska dáva aj ekonomický zmysel. Ja len uh, zdôrazňujem, že doteraz politici, zastupujúci maďarskú menšinu v politike, pre nich neurobili na juhu nič. Mm, ja napríklad si myslím, že postavenie rýchlo v forme ako Šinkanze medzi Bratislavou a Košicami, kedy sa za hodinu 20 viete dostať z Bratisavy do Košic, uh, je najjednoduchšie riešenie práve cez juh Slovenska. Máme na to predpoklad vytvorenia PPP projektu, kedy štát za to nemusí hneď zaplatiť plnú čiastku. Takže my tieto projekty, my budeme na toto klásť dôraz, pretože sa potrebujeme dostať úplne niekde inde. Na billboardoch garantujete, že zastavíte zdražovanie kritici spochybňujú o to, to, že ide iba o nejaký predvolebný slogan. Naozaj máte možno predstavu a, a ako by to malo vyzerať. Zatiaľ sa to veľmi neudialo, aj tak sledujeme, ako sa vyvíja inflácia a podobne, ale, ale či vy napríklad viete garantovať to, čo máte na tých uh, uh, za každým bodom my si plne stojíme, napríklad pokiaľ ide o ten rozvoj cestného ruchu a športu, uh, je predpoklad, že to zainklinujeme do niektorého z ministerstiev, buď hospodárstva alebo alebo, alebo školstva. Pokiaľ o zdražovanie, dva základné faktory, prečo na Slovensku sú najdrahšie potraviny a najvyššia miera zdražovania, že Matovičová a Hegerová vláda súhlasili s najnevýhodnejšími sankčnými podmienkami, ktorými najviac nestrpí slovenské hospodárstvo. Oni sa podpísali pod najdražšie ceny energii, napriek tomu, že my máme najväčší zdroj lacnej energie na Slovensku, len všetko sa exportuje. To znamená, že tam bude musieť dojsť úplne jasnému upresneniu, že na slovenskom trhu sa musí realizovať podstatná časť vyrobenej energii. To znamená, zníži sa tlak vo výrobe čo je jeden z faktorov, prečo sa zvyšuje inflácia. A druhá, že Slovensko napriek tomu, že má tretiu najlepšiu, najlepší predpoklad mať polnohospodársky najaktívnejší sektor, tak sme dnes na chvosti Európskej únie, čo sa týka potravín sebestačnosti. Také všetko dovážate zo Španielska, z Francúzska, samozrejme, že sa to prejavuje na cenách potravín. A ja som rád, že v tomto, ja nielen rozprávam, mne už prešli zákony napríklad o tom, aby 400 tisíc hektárov pozemkov, ktoré patrili pod správu štátu a nie sú obrabané, aby museli byť ponúknuté opäť malým a stredným polnohospodárom na to, aby naštartovali na nich lokálnu výrobu. To všetko znižuje tlak na ceny potravina v tejto veci my máme úplne jasno, čo treba robiť. Zostávam vám jedna minúta, ja sa k vám ešte, v posledných otázkach vrátim. Viete, pán Pál, reagovať aj na slova pána Tarabovy Vy ste spomínali, keď som sa pýtala na tie nejaké prvé kroky, ktoré by ste urobili, prípadne kde vidíte nejaké nedostatky a problémy, tak hovoríte aj o nejakej zlej ekonomickej situácii a vysokých cenách. Určite to vnímate aj na juhu. Čo si o tom myslíte, ako by ste to riešili, prípadne či vnímate, že naozaj na tých našich pultoch nie je dosť ostatok e, slovenských výrobkov, či sa zameriate aj na takúto tému? Zameriam sa ja ma tiež na, na také témy, ale ešte by som sa vrátil predschádzaj z otázke, čo aj pán Darabo odpovedal. Ešte by som chcel dodať, že na Slovensku je 860 km rýchlostnej cesty a, a diaľnic A z toho na juhu Slovensku je iba 102 km. Tak to už hovorí, začal čo sám za seba, že čo to je. A Takže druhá, budete presadzovať aj Áno. Aj tak takisto súhlasím aj s polnohospodárstvom. Pred 30 rokmi Slovensko bolo e, na 130% sebestačné. Teraz sme sebestačné na 30%. To je bohovský rozdiel. Takže z toho odvíjajú aj tie ceny. A na elektrické energie, veď Slovensko je sebestačné na výrobu energie. Tak prečo my máme e, predávať 30 eur pre iné štáty a kupovať od nich naspäť našu vyrobenú elektrinu na 600 eur, tak to je neúnosné. Tieto veci do poriadku a treba tie ceny zastupovať. Napríklad ešte by som chcel doťať, že ako pomôcť tým polnospodárom. Minulý rok ešte obilie vykupovali za, 30, za 300 eur za tonu. Dneska je to 120 eur. To je bohovský rozdiel. Ceny išli hore, ceny pohonných môd, všetkých materiál išlo hore a nedostávajú toľko za svoje obilie, koľko do toho dali. To je spomín... obrovský problém. Spomínate to obilie, vnímate aj ten problém s ukrajinským obilím, že sme sa napokon e, rozhodli, že naďalej nebudeme to obilie príjmať, iba budeme nejakou tranzitnou krajinou, teda z, e, z Ukrajiny. O tom, máte na to nejaký názor, ako by si to riešili? Tak máme na to taký názor. My budeme s tranzitnou krajinou, ako sme aj boli tranzitnou krajinou a predsa preč sú všade na Slovensku, všetkých minoch ukrajinské obilia, takže neviem, že či to je iba tranzitná kariéra potom, alebo aj vykopujeme tu. By Nemalo by byť, ale podľa môjho názoru... Ale je, to je... váš názor, alebo nejaký fakt, lebo v mlynoch by naozaj ukrajinská, ukrajinská ukrajinská pšenica byť nemali, lebo sme iba tranzitnou krajinou, znamená to, že nejaký kamión prejde uh, cez nás, ale, ale, my by sme vyrábať uh, múku a podobne z tohto nemali. Tak to je môj názor. Nemám také informácií o 100%, ale si myslím, že je to tak. Myslíte si, že je to tak. E, pán Tarabák, vy ste skladali vládu zo Smerom. Máte nejakú možno podmienku, ktorá by pre vás bola zásadná a nemyslím práve nejakú, nejakú funkciu na ministerstve a podobne, ale niečo, čo by bolo v programovom vyhlásení vlády. Vy sa v podstate zo so stranou celkom zhodujete, ale čo by tam bolo niečo, že toto SNS jednoducho v programovom vyhlásení chce, respektíve možno aj nechce mať Pozrite, my potrebujeme stabilnú, kompetentnú vládu, ktorá tu bude 4 roky vládnuť, ktorá tu nebude experimentovať každý jeden deň nejaké individuálne bláznivé nápady jednotlivých politikov. Ja osobne môžem za seba povedať, nikdy by som nebol vo vláde, ktorá by tu začala rozvíjať nejaké, nejaké korupčné schémy. To znamená, toto, toto chcem úplne jasne povedať. Pre Slovenskú národnú stranu sú kľúčové tie piliere národný, kresťanský, sociálny. Nepredstavujeme si, že v Bruseli sa bude vláda spravať inak ako doma, to je trošku moja vyčitka aj voči nejakému milému, minulému pôsobeniu, že sú tam poslanci, ktorí síce tu sa hlásia k sociálnej demokracii, ale v Bruseli sa za hlasovaniami spravia ako absolútni progresívni liberáli. Takže v tomto my sme na strane rodiny, úplne tra, transparentne hovoríme, nikdy nepôjdeme do nejakých kultúrnych vojen, ktoré tu progresívne Slovensko chce pretlačiť. A je pre nás kľúčové, aby po štyroch rokoch vlády Slovensko bolo stabilizované, aby opäť sme sa dostali medzi štáty s najväčším hospodárskym rastom. Osobne cítim potre, potrebu sa zastáť sa aj malých stredných podnikateľov, eh, tak aby ekonomika na Slovensku sa nákopla a ľudia mali stabilný sociálny systém. Ďakujem pekne, zostala vám nula. Pán Tarabán, Pál, máte ešte minútu až 31 sekúnd po tejto diskusii, v podstate krátkej, keďže obaja máte po 10 minút, ste dospeli možno k akému názoru, či sa zhodujete s politikou Slovenskej národnej strany, či si viete predstaviť spoluprácu v nejakých otázkach. Nie je, moj, nie je mojou úlohou študovať a hodnotiť program iných strán. Viem, aký máme program my. Všetko ostatné je otázka dohody, diskúzie a kompromisov myslím si, že rozumný politik hľadá spojencov v rámci svojich mantinelov. Ak naše mantinely v istých témach sú podobné, tak šanca na dohodu je väčšia. No ale či ste napríklad teraz pri tejto diskusii počuli, že nejaké mantinely máte spoločné, prípadne spoločný... nemáte tam nejaké červené, červené čiary? Tak červené čiary nemáme. My máme červenú, bielú a zelenú čiaru. A spolupráce sa nachádza tam, kde to aj ostatní vidia. Takže Toľko, to záleží potom, treba sa nám dostať do parlamentu a potom si sadnúť za rokovací stolom a dohodnúť sa, čo vieme, čo nie. Tam, tam sú tie mantinely. A. Popri tom, čo, čo sledujete tu kampáň, a rôzne predvolebné diskusie, duely a tlačové besedy a podobne, sú možno strany, s ktorými by ste si predstaviť spoluprácu. Nevedeli, aj napriek tomu, že ste neštudovali program každej strany, ale asi musíte vedieť, kto má aký názor na, na smerovanie Slovenska, na zahraničnú politiku, na, na ideologické otázky, na riešenia ekonomické, zdravotnícke a podobne, či tam máte nejakú, nejakú stranu, ktorou, ktorú by ste presadili, alebo mm. viete si predstaviť s ňou lepšiu spoluprácu. My sme, ja by som osobne nevedel predstaviť spoluprácu spolu prácu s Kotlebovcami, ale to je jediné. Po voľbách to uvidíme, keď si sadneme. Nechcem sa to do toho tomu vyjadrovať. Dobre. Zostáva vám 46 sekúnd. Chcete ešte niečo dodať, alebo vám tento čas prepadne? Prebrali sme všetky témy a všetky otázky. Ďakujem, stačilo. Ok. Čo sa týka hlasovania na našom webe teatry.com, to dopadlo nasledovne. Pán Tarabama 63% a pán Pál 37%. Môžeme ísť teda k tej záverečnej minúte, kedy môžete vlastne bez už môjho zasahovania prehovoriť k voličom. Pán Taraba, nech sa páči do dvojky. Drahí Slováci, čaká nás jedno z najdôležitejších rozhodnutí v moderných slovenských dejinách, pretože Slovensko je na kryžovatke. Každý z nás zažil za 3,5 roka, ako vyzerá v priamom prenose chaos, nekompetentnosť. Výsledkom toho je, že Slovensko sa že prepadlo medzi najchudobnejšie štáty Európskej únie, ale po vláde, ktorá ročne minula o 15 miliard viac ako predchádzajúce vlády, nezostalo de facto nič hmatateľné. Pozývam vás, aby ste nielenže prišli k voľbám, pretože kto k voľbám nepríde, predovšetkým nahráva iným politickým stranám, najmä progresívnemu Slovensku, ale aby ste prišli voliť Slovenskú národnú stranu, pretože sme kompetentná politická strana, ktorá bude obhajovať záujmy Slovenska doma, v zahraničí. Sme za to, aby hospodársky rast sa opäť na Slovensko vrátil, aby sme opäť dokázali vytvoriť prostredie pre prílev zahraničných investícií a zvyšovanie zamestnanosti a ochranili sociálny štandard všetkých občanov. Ďakujem pekne. Pán Pál, nech sa páči, minúta pre vás do trojky. Cieľom strany Sevačiek Aliancia je, aby zastupovalo v parlamente maďarskú komunitu spolu s ostatnými národnostnými žijúcich na juhu a východe Slovenska. Preto vás žiadam, aby ste 30. septembra prišli všetci do volebných miestností, aby ste vyťahli jedinú, jedinú maďarskú kandidátku číslo 18, strany Severčejk Aliancia. Všetci tu máme spoločný cieľ, spoločné ciele. Spolu to dokážeme. Aliancia do toho. A teraz by som povedal v materinskom jazyku. A Severčejk pár je hogy a parlamentben képviselje a magyar közösséget, de nem csak a magyar közösséget, hanem a dél- és kelet belünk élő él többi nemzetiségét is. Ezúton kérek mindenkit, hogy szeptember 30-án vonuljon mindenki a szavazórnákhoz, húzzák ki a 18-as listát, a szövetség listáját. Együtt sikerülni fog. Hajrá a szövetség! Postali vám 4 sekundy. Ďakujem pekne, pán Taraba, ďakujem, že ďakujem. ste prijali pozvanie. Pán Pal, ďakujem tiež, ďakujem. že ste boli v našom predvolebnom dueli. No a ja ďakujem vám, že nás sledujete. Volebné duely budú pokračovať aj naďalej, na obed, aj večer v rovnakom režime. Ako minulý týždeň, ja sa na vás teším opäť zajtra o 9.30. Duely sa stretnú zástupcovia Oľanu a KDH. Zatiaľ sa majte pekne.